Rysy OFK 2010, ktorý má toto posedenie, občerstvenie pripravené pre vás ako ocenenie služieb, ktoré ste minulej sezóne 2010-2011-2012 takto odviedli pre OFK 2010 Kurima. Čiže k hodnoteniu sezóny žiaci reprezentovali tak ako vždy, vynikajúce skončili druhý, obhajili druhé miesto v prvej triede, čo je veľký úspech. Vlastenci, ktorí hrali prvú sezónu, skončili na 6. mieste, ktoré je podľa mňa vynikajúcim výsledkom. Super, chlapci. To tam, to vedľa. To nie, to tam. Dospeli v svojom prvom roku po veľkej prestávke v prvej triede po mnohoročnom postupe skončili na 7. mieste, čo je podľa mňa takisto úspech a ďaká patrí všetkým vám, ktorí hrajete ten futbal, ktorý ho chcete hrať za OFK 2010 Kurima. My, funkcionári, sa snažíme pripraviť podmienky tak, aby boli čo najlepšie pre vás ostatných. Ďakujeme hráčom, ďakujeme trénerom, žiakov, stanovilekovi a Jožkovi Homenikovi. Je to taká asi najzodpovednejšia robota pri tých najmladších. Naučiť ich základy a vidíme, že to funguje, že to ide. Samozrejme, bude treba pridať, lebo žiaci nastupujú od novej sezóny do druhej ligy, skupiny Sever. Už nebudú hrať malými dedinami, ale s menšími mestami, takže zodpovednosť je na nich. A takisto by som poprosil aj vás starších hráčov, ktorý bude akýmkoľvek možným spôsobom mohol pomôcť. Nech pomôže pri každej jednej robote pri žiakoch, lebo bude to dosť náročné. Uvidíme, čo to dá, či to tento projekt nám vyjde, alebo nie, ale ja verím, že hej. Deti majú chuť, chcú, tréneri sú školovaní, študovaní, odborne vzdelaní, na výške. Takže verím, že im dajú chuť. Takisto dorastenci, to ani možno slovami sa nedá opísať, čo títo dvaja, pani Dušan Molčan a Vlado Falša, dokázali s tými chlapcami. Je to neskutočné a veľmi si ceníme ich robotu. Tak, veľké ocenenie. Chcú chodiť, sú ochotní robiť s tými chlapcami. Samozrejme, aj oni vidia, že chlapci chcú a napredujú a obrovský výkonnostný skok, ktorý mi dohoria. Takisto chlapci, netreba ostať na tom, že sme skončili šiesti. Je tu taký potenciál, že takisto tu nemusíme hrať v okrese, ale môžeme hrať niekde vyššie a takisto všetci chlapci majú na to. Každý jeden z vás má na to, že by mohol hrať vyššie. Je to Slovan a Bratislava. Pri vašej tréningovej morálke zlepšiť ju trošku. Samozrejme, bez tréningu to nejde. Videli sme všetci, že sa to premietlo aj do kádra. Kto nechcel, nechodil, netrénoval, nehral už v poslednej dobe. Hrali len tí, čo chceli a chodili a bolo to vidno. Takže veľká vďaka, dorastenci. No a čakáme takisto, že ideme dopredu stále. No a čo sa týka Ačka, ďakujem všetkým chlapcom, ďakujem im manželkám, rodinám, že tolerovali im chodenie na zápasy. Robíme, čo môžeme. Sme jeden z možno z najlepších partií v tomto okrese, ktorú sme tu budovali. Takisto sa to pretráslo trošku. Niektorí hráči si mysleli, že tu môžu hrať, ale už nemôžu. Lebo nechcú, alebo chcú diktovať ani podmienky, ale nebudú určite. Takže tí, ktorí hrajú, veľká vďaka vám. Je to jasné, každý má svoje rodiny. Odbehovať nechci mladší, takisto majú svoje, majú školy, majú neviem. Zamestnanie nemôžu byť vždy prítomní, ale je dobrá dotázka. Možno trošku by som mal dať ako pripomienku k životospráve pred zápasmi, ale to je podmienka. Takisto chlapci, keď chceme hrať vyššie, tak treba aj brať ohľad na to, že nemôžem hrať zápas, keď tá životospráva nie je na také úrovni, ako mali. Ono sa to vypocí v zápasoch, videl to každý. Byť s ním. V tých zápasoch. Takže chlapci, jedna veľká vďaka. Pohostenie, máme všetko, čo k tomu potrebujeme. Jesť, piť a pripraviť sa na ďalšiu sezónu. Čo sa týka Ačka, začneme na budúci týždeň s tréningami. Začneme v stredu, prvým, piatok, druhý. Už čo nás bude 5, 6, 8, 12, to je jedno. Môžeme začať kľudne večer o 7. Lebo už nebude tak horúco. Tréneri dorastu asi vám povedali, alebo keď ešte chcú, tak môžu povedať, že ak začnú oni. Tréneri žiaku už svojim chlapcom. Ja povedať takisto. Takže chlapci, ďakujem za sezónu 2011-2012, ktorá bola veľmi úspešná. Nezostali sme bez pohára, žiaci majú za druhé miesto, my máme za tretie miesto v súťaži slušnosti, čo tiež svedčí o tom, že sme jeden dobrý kolektív a slušné mužstvo, ktoré
odozvara v futbalovom zväze je taká, že kde hraje Kurima, tam nie je problém. Aj keď hráme Kurima, nie je to problém. Takže ďakujeme aj fanúškom, ďakujeme. Troškovi Murskovi, vlastne tie robí na zápasoch, tak je sa spríjemný atmosféru. Ticho. Teraz si beriem slovo ja v mene všetkých hráčov. By som chcel poďakovať prezidentovi, trénerovi a neviem hospodárovi. Čo všetko v jednej osobe. Emilovi Dmitrovi, ktorý sa stará, fakt poctivo to robí tú svoju robotu. A my len môžeme ukázať na ihrisku našu vďaku. A dávať učiteľom goly a vyhrávať zápasy. Takže, Emil, vďaka ti. Ešte jedna taká informácia. Slovenský futbalový zväz prišiel teraz novinkou. Je to informačný systém Slovenského futbalového zväzu, ktorý každý klub má svojho manažera. Každý jeden prestup, každý jeden zápas, každé jedno hosťovanie sa robí už elektronicky, posiela sa to centrálne do Bratislavy. Takže budú aj nové registráčky už hráča, ktorý prestupuje. Tie staré ešte ostávajú v platnosti, ale nové registrácie už sa robia elektronickou formou, že už to bude kartička typu bankomatovej karty, nebude tam na nej uvedené klub, za ktorý hráte. Proste tam bude len meno, iniciály vaše. S týmto sa pôjde do súťaží. Postupne to bude prechádzať na tento systém. Takže zase ja mám ďalšiu jednu za to. Ja celé zápasy, vyhodnotenia karty a strelcov golov do toho systému, ale dúfam, že to zvládnem. Ja to zvládnem v ostatných kluboch, ako majú ľudí viac. Takže sa to modernizuje. Išlo to od Slovenského futbalového zväzu, začína to od 1.7. čo začalo, tak uvidíme, čo to donesie. Taká novinka. A ďalšia novinka, čo sa týka prestupov, od nás zatiaľ neodchádza nikto, začka, prichody. Uvidíme, ako to vyjde z Maráni s chlapcami, tam som chcel Dominika Knapčíka, neviem, či to bude možné, možno Paraky, aká zborové, že asi viac takých hráčov nemáme. Odchádzajú akurát Knapčíkovci dvaja, Tomáš a Janko. Janko skončil s futbalom a Dominik, Tomáš chce hrať v Porúbke. A možno ešte z Polakovec, keď príde Paťo Kvarzík a Rastio Kvarzík. Ešte uvidíme, ak to dopadne. Do Rastio nám skončil Paťo Tarnovský, ten hral za Ačko, takže to je... Nie, nový hráč. Nie, nový hráč, je starý. S dorastencami, ktorí majú 18 rokov, budeme počítať aj do Ačka postupne. Keď budete mať zápasy v sobotu, tak určite budem s vami počítať v nedeľu na zápas do Ačka, aj keď necelý. Netreba sa toho báť, tak posledný zápas do Lopuchova, že mali sme strach, že či môžeme, či nemôžeme. Treba prísť a skúšať. Pre vás to bude jednoduchší prechod do toho rozporového futbalu. Hraje sa tam trošku iné, že ako do nás. A príchod do dorastu je tam Jakub Žatkovič, Rastio Podubinský, Žiatkov, to tam ešte je. Marek Minčák, ale ten už prakticky hral. Napríklad Martin Lukáč z Zubiného. Zatiaľ to je všetko. Nových hráčov zatiaľ nemáme nejakých, ale uvidíme ešte možno na tie príchody, keď niekto z okolitých obcí príde, tak to bude novinka. No a ďakujem, zatiaľ máme svojich dosť, takisto z Dubiného, tam sú chlapci Petr Jurecek a Samuel Ševčák. Ešte uvidíme, ako to padne, tu si to vedím, takže mali by sme ich mať dosť. Nejaké novinky, čo sa týka hráčkého. To nič, vidíme. Takže, tak by to na rok, si každému? Tak palilo. No. To ma nie zbije. To nie ma nie, počekaj. Chlapci, ejže, ja mám jednu pripomienku. Jako celník. Počo budu ženiť? Michal, daj tu jeden pohľad. No, otvorím kostúm do kostela. Daj. Páči dvere. Bez patného zniška. Žádne pripomienky. Keď ja sa otvoril, či ženiť. Máci, počal som za Máci vstupné do kostela. Teraz Máci kostel otvoril. To je za chalámku vybíral. Nie, to taká tradícia bola. Máci jedno, plus. Aspoň takú formu, že vás pozdravuje
poslal nám 50 eur na nejaké občerstvenie, takže je to z jeho strany na tento deň toľko. Ináč podporu máme u obce, myslím si, že na slušnej úrovni. V rámci možnosti takisto sú problémy aj v obci alebo celkovo s financiami na tejto úrovni, ale pán starosta robí, čo sa dá, takže môžeme byť vďační za to. Ďalším sponzorom druhým najväčším je firma Stalax. Ondrej Bartoš, že dvíhal mi telefóny, neviem, či je doma, či do prišielku. Platí nám celú dopravu, takže to je 3000 eur na rok, to je dosť veľká položka. Ostatné peniaze si zháňame formou zábav, tanečných, dostupného na ihrisku. Zatiaľ to funguje tak, že máme na tú súťaž, ako hráme, máme dosť peniazy a fungujeme tak, že môžeme si dovoliť aj takéto peniaze. Samozrejme, my sme prijali aj ďalších sponzorov, len v dnešnej dobe to je ťažké. A takisto ten Bišenk nám pomáha, či už občerstveniami, platíme nájom 50 eur za výčat z ich strany toto. A samozrejme, teraz máme, ten súd piva nám dali oni zdarma a ešte pripravujú nejaké akcie, že nám pomôžu takisto aj oni. Oslovujeme aj ďalších sponzorov, ale ako hovorím, je to dosť problém, myslím. A majú to aj Bardejo, neviem, Kurime, možno, neviem. Konečne končí, už majú problémy. Nemáme také ciele, že my sme išli cestou budovania mládeže, našich chlapcov nehrajú tu cudzí, ktorí by sme museli platiť, tak zatiaľ je to tak, že tie financie, ktoré dostávame, tak nám stačia na ten futbol, ktorý robíme. Chlapci, ako miestny hlasateľ by som chcel predniesť pripýtok, čiže dovolte mi, aby som pána prezidenta mene svojom, mene výboru, ako aj mene všetkých, ktorí sa starajú o tento futbal, poprial žiakom, dorastencom, Ačku, všetko najlepšie do novej sezóny, aby vás pohoda a krása dnešného večera sprevádzala nielen po dnešný večer, ale po celý život. Aby sme spoločne v dobrom zdraví dosiahli hlavne veľa športových úspechov. Nech vaše kroky, kopačky riadi ten, čo riadi nebo, zem, vodu a vzduch. Veľa golov do toho, hej. Čiže na zdravie, pripijam na novú sezónu. Takže zdravie. Zdravie. Takže na ulice, že mám všetko kopačky vyčistila.